Ahojte priatelia, kanál Amles vás pozdravuje a víta pri ďalšom videu. Ak sa vám video bude páčiť, poteší ma odber, like alebo komentár. No a v dnešnom videjku vám predstavím Husqvarnu 572 XP. Áno, počujete dobre, na kanáli Amles sa objavuje Husqvarna. V rýchlosti vám predstavím tento model 572 XP, poviem nejaké technické parametre. No a píla je úplne nová. Táto Husqvarna nepatrí mne, poslal mi ju opäť Ladislav, na ktorého si možno spomínate viacerí. Ladislav mi posielal minulý rok čínsku motorovú pílu MS361, ktorú upravil, naportoval a navýšil jej výkon a ja som ju testoval. No a to isté čaká aj túto Husqvarnu. Zatiaľ je táto Husqvarna v originálnom stave. Ladislav mi ju poslal, aby som si ju vyskúšal a zhodnotil, aký má výkon a ako sa mi s ňou pracuje. Tak ako u čínskej motorovej pily sa bude upravovať aj v tomto prípade valec, piest, výfuk. Karburátor by sa upravovať nemal. No a keď toto všetko bude dokončené, Ladislav mi pilu pošle naspäť. Malo by to byť niekedy v auguste, možno začiatkom septembra, uvidíme ako sa to stihne. No a potom opäť budem testovať a porovnávať, ako sa podarilo ten výkon navýšiť. Ak by vás niečo zaujímalo, odkaz na Ladislava nájdete dole v popise pod videom a môžete ho vidieť aj teraz dolu na obrazovke. Ja si dnes túto pilu poriadne otestujem, no a na záver vám zhrniem moje pocity. V ďalšom videu, ktoré pre vás pripravím s touto pilou, bude porovnanie medzi Husqvarnou. Určite tam porovnám štýl 462, ktorý je veľký konkurent tohto modelu. No a do videa pripojím aj štýl 500i. Urobíme taký test v rýchlosti v reze. Uvidíme tie rozdiely a časy, porovnáme to percentuálne. No a potom to opäť zopakujeme, keď bude píla upravená s navýšeným výkonom. No a tam sa uvidí, ako sa ten výkon navýšil. Husqvarna 572 XP je vysokovýkonná profesionálna reťazová píla. Dosahuje výkon 4,3 kW s obsahom válca 70,6 kubických cm. Váha udávaná výrobcom bez lišty náplnia reťaze je 6,6 kg. Odpruženie zabezpečujú 3 pružinové silembloky. Píla má hliníkovú rukoveť. Hladina vibrácií na pravej rukoveti dosahuje hodnotu 4,1. Ľavá rukoveť 5 metrov za sekundu na druhu. Píla je vybavená palivovou pumpičkou benzínu, vzduchový filter s väčšou filtračnou plochou pre lepšiu filtráciu. Elektronický systém Autotune zabezpečuje správne nastavenie a optimalizovaný výkon motora za všetkých podmienok. Výklopné viečko, ktoré sa ľahko otvorí. Obsah palivovej nádrže 0,7 litra.
Obsah olejovej nádrže 0,35 litra. Viečko sa bezpečne zaistí. Pila je vybavená 50 cm lištou, vodiaca drážka 1,5 mm a 3-osminové delenie reťaze. Napínací systém reťaze je umiestnený v samotnom kryte. Z mojej strany by to bolo všetko, no a teraz poďme makať a testovať. Spotreba paliva sa zatiaľ javí alebo ukazuje celkom dobre. Mám tam niečo pod polovičkou nádrže a spracoval som 3 hrubšie duby. Takže ja si myslím, že to môže byť. Dnes tu máme so sebou len starší model 400C, ktorú používa syn. Môžeme si urobiť taký malý test akcelerácie. Mne sa to zdá rovnaké.
To je. Cítiť, že nemôžem dať, lebo je teplá. Tak dáme. Mám zhruba štvrtú nádržku za sebou a prestalo ísť zmazanie reťaze. Skúsim to rozobrať, hodím dolu kryt. Problém som našiel hneď. Je upchatá dierka, kanálik, ktorým sa maže. Posledný spadne v dnešnom videu tento hrubší dub. No a potom vám porozprávam moje pocity z tejto Husqvarny, čo sa mi na nej páči a čo nepáči. Porozprávam vám ešte zo pár slov na záver, ako som spokojný s novou Husqvarnou 572 XP. Naposledy som s Husqvarnou pracoval v rokoch 2006 až 2008. Mal som model 575 XP, ale ten bol dosť poruchový. Odišla mi klukovka, odišiel mi karburátor, a to behom 3 mesiacov. Všetko samozrejme vyriešila záruka, ale vtedy som pílu predal a prešiel som na značku Štýl. Čo sa týka výkonu tejto motorovej pily, som spokojný. Motor vládze, ťahá hlavne vo vysokých otáčkach veľmi dobre. Boli tam menšie zaváhania pri voľnobehu, kedy voľnobežné otáčky spadli až pod úroveň a pila chcela zhasnúť. Najväčším mínusom tejto Husqvarny je asi celková váha, ktorá dosahuje niečo cez 9 kg v prevedení s 50 cm lištou, čo
čo nedosahuje ani štýl 500i, ktorá má váhu okolo 8,7 kg, ale podstatne väčší výkon. Tá váha sa odzrkadľuje na kvalite spracovania, všetko je mohutné, hrubé, takže Husqvarna určite vydrží niečo viac ako štýl. Tie plasty sú pomerne hrubé, všetko je masívne, takže musí sa to odzrkadliť na tej váhe. Ďalej sú to vibrácie v porovnaní s štýl. Na prednej rukoveti mi to až tak nevadilo, ale na zadnej rukoveti je to dosť cítiť. Pri práci som cítil brnenie na týchto dvoch prstoch. To pociťujem aj pri novej 400, tá má tiež na zadnej rukovete väčšie vibrácie. Ďalšie mínus by som dal rukoveti štartovania. Je strašne blízko pri kryte a je to tvrdé, je to zamknuté v takomto uložení. Čiže pri štarte mi tam nevojdu prsty a to používam tenké rukavice, neviem si predstaviť pracovať v hrubších rukaviciach v zime. Takže ono to nepustí a pri štýl som zvyknutý, že tá rukoveť je niekde v tejto pozícii, čiže ten štart je jednoduchší. Čo sa týka uchopenia. Ďalšia vec, ktorá sa mne osobne nepáči, je systém sytiča. Pri zapínaní je potrebné urobiť dva úkony, a to chytiť páčku obidvomi prstami, potiahnuť ju smerom k sebe a zatlačiť ju dohora, čo mi príde dosť komplikované. Pri štýl stačí zatlačiť plynovú páčku a potiahnuť páčku sytiča smerom dole. Aby som len nekritizoval, páčia sa mi uzávery nádrží. Ten systém je podľa mňa lepší ako na štýl. Hlavne v tomto mieste sa nezdržiava špina, ktorá potom padá naspäť do nádrže. Dá sa to pekne očistiť štecom a ofúknuť. No ale neviem, akú to má životnosť. Ak viete a máte s tým skúsenosti, kľudne mi napíšte do komentárov. U štýl je tá životnosť toho uzáveru na benzínovej nádrži v podstate doživotná. Tam som ho nemenil nikdy a olejové viečko vydrží zhruba pol roka, potom treba vymeniť nové. Ďalej chválim pogumovanie rukovete. Tá ruka je tam ako prilepená, ale trošku mi nevyhovuje tento rozmer. Je dosť veľký a masívny. Pozrieme sa na vzduchový filter po celom dni práce. Tak vyzerá dobre, ale je zanesený hlavne vo vnútri. Ale nie je sa čo čudovať, pracoval som dneska s dubmi a tam je tá prašnosť oveľa vyššia ako pri smreku alebo buku. Pod filtrom sa nachádza čisté stacie hrdlo, takže filter spĺňa úlohu na 100%. Len taká malá poznámka medzi rečou. Tento model ma zatiaľ neoslovil natoľko, aby som prešiel zo značky štýl na značku Husqvarna. Je to pre mňa príjemná zmena pracovať dnes s Husqvarnou 572, ale ja sa pozerám na pomer výkonu a hmotnosti a štýl sa mi tam javí oveľa lepšie ako Husqvarna. No a je tam zo pár detailov, ktoré sa mi na Husqvarne nepáčia v porovnaní so štýl, takže toľko pre tých, ktorým skriesla nádej, že by som mohol používať aj Husqvarnu vo svojich videách. Budem ju používať, keď mi Laci pošle upravenú Husqvarnu. Určite to bude zo pár videí, tak ako minulý rok s čínskou motorovou pilou MS361. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa, no a môžete sa tešiť na pripravovanú sériu s Husqvarnou, ktorá začne niekedy koncom augusta alebo začiatkom septembra. Uvidíme, ako sa Ladislavovi podarí upraviť túto pílu. No a ja vám ďakujem za všetky komentáre, lajky a odbery. Vidíme sa v ďalšom videjku. Čaute.